zákazníci STSK Krupina, opäť nastal čas, kedy vyžrebujeme niekoľko z vás, ktorí sa zapojili do mega súťaže z STSK Krupina o fantastické ceny. Budeme žrebovať postupne od tých najnižších cien až po tú najvyššiu, teda hlavnú výhru, ktorou je elektrický skúter. Začneme prvou cenou, ktorá je zľava do stavební STSK Krupina. Trošku toto premixujeme. A víťazom, teda zľavu do stavební STSK Krupina, získava Miroslav M. Žrebujeme ďalej, žrebujeme o zľavu na betón. Opäť to premixujeme. A zľavu na betón získava Peter H. Ďalšou cenou sú atraktívne ceny z predajne STSK. Trošku sa tu ešte Opa, tu nám niečo vypadlo. Tak dáme ten, čo mi tu vypadol vonku, ak ste to mohli vidieť. A to je Martin H. Ďalšou výhrou je vstup na zápas HC Monaco BAT Banská Bystrica do Business Lounge, čiže nie len také hociaké vstupenky na hokej. A víťazom sa stáva Emil K. Ďalšou cenou elektrické náradie od značky Makita. A víťazom sa stáva Rudolf 2TV. Ďalšou cenou je elektrická kolobežka a výhercom elektrickej kolobežky sa stáva Jan P. Ďalšou výhrou je tablet. Ideme takto troška, aby to bolo troška zo spodku, to ešte prehrabneme, preotáčame. Víťazom tabletu sa stáva Jan B. Ďalej zo série elektronických zariadení je tu mobilný telefón. A mobilný telefón vyhráva Jozef U. Už sa to blíži k hlavným výhrám. A teda ideme druhé miesto. Je wellness pobyt pre dve osoby v hodnote 600 eur. Čiže 300 na hlavu. A poďme na to. Výhercom tohto wellness pobytu je Matúš S. A teda prejdeme k hlavnej výhre. To si ešte trošku spravíme, takže to trošku takto pomixujeme. A ešte ja, nech to je akože... A víťazom sa stáva František M. Takže Františkovi M prajeme veľa šťastných kilometrov na tomto elektrickom zázraku. Všetkých výhercov budeme kontaktovať na uvedený mail alebo telefónne číslo. Keď vám teda napíšeme, už sa skontaktujeme s vami a už sa dohodneme čo ďalej. Takže ďakujeme, že ste zapojili. Vidíme sa na